Blížia sa nám Vianoce, darčeky kupujete priebežne, alebo máte už nakúpené, alebo všetko nechávate na poslednú chvíľu? Ešte nemám nič kúpené, ale rozmýšľam, že keď budú nejaké zľavy, tak určite niečo kúpim. A ako teda budete kupovať? Cez internet, alebo chodíte po obchodoch? Cez internet. Záleží čo, že či nejaký počítač, alebo niečo také, alebo nejaké veci mami nejak kúpiť, alebo otcinovi. Čiže sú to také tie materiálne, praktické, alebo nejaké tak zážitkové? Skôr zážitkové. Záleží čo kúpiť, akože mami keď kúpim nejakú reťazku alebo niečo také, alebo proste nejaké oblečenie, tak ona je spokojná. A čo vy, čo by ste si prijali vy pod stromčekom? Neviem, nový mobil napríklad. Vianočný čas sa nám blíži, nakupujete darčeky celoročne, priebežne, máte už možno nakúpené, alebo si to nechávate na poslednú chvíľu? Nakupujem darčeky zriedkavo a nepremyslene. Čiže tak v tomto prípade pocitovo, že čo sa vám páči, čo vidíte, čo vám padne do oka? Nie, pocitovo, nepremyslene. To je ako teda? To znamená, nerozmyslím si, čo by naozaj manželka alebo deti alebo do rodiny potrebovali. Myslím si, že áno, neprediskutujem, kúpim. A každopádne, keď je to darček, ráta sa vždy. A teda to časové obdobie je aké? U vás je to... Ja mám to na november, na december, skôr november, december už veľmi nie. Aké sú tie darčeky? Sú to materiálne, alebo nejaké prepotešenie, alebo pocitové, no zážitkové, keď už pocitové, zážitkové? Áno, aj zážitkové, hlavne asi tie. A to sú aké ste také darovali? Čo ste darovali príbuzným? Napríklad deťom sme darovali Išľovajce na vandrovku. Divadlo. A vy sa ste človek, ktorý má radšej aké darčeky? Nepotrpím si na to, neanalyzoval som to nikdy. Čiže pre vás sú asi Vianoce aj o niečom inom, ako len o tých darčekoch? Tak oddychneme si doma s rodinou. No a čo vy, decka, kupujete darčeky svojim rodičom alebo kamarátom? Áno. Áno. A už nejak v predstihu, alebo si všetko nechávaš na poslednú chvíľu? Už vieš, čo kúpiš? Áno. A čo také prezrad nám? Budú. Neviem. Takže to bude prekvapenie, že? A vy nakupujete niečo v predstihu? Viete, čo by ste už rodičom dali na Vianoce? Ja viacej vyrábam a ešte kúpim niečo cez internet. Aha, čiže ty aj také vyrábané zo srdiečka a niečo ešte aj objednáš, že? Áno. A čo také rád vyrábaš? Všetko možné. No to je super, ty si šikovný. A čo nákup vianočných darčekov? Blížia sa nám Vianoce. Nakupujete v predstihu alebo všetko na poslednú chvíľu? Ako ktorý rok, niekedy v predstihu, niekedy až na poslednú chvíľu. Priznám sa, tento rok som ešte nenakupoval, ale chystám sa už tento mesiac, hej, lebo darčekov treba veľa pre celú rodinu, takže aby sme to nemali na jednu výplatu veľa. Jasné. A čo také sa u vás kupuje najviac? Sú to nejaké praktické darčeky alebo nejaké zážitkové alebo pre radosť? Tak deckám samozrejme hračky, to ich oblečenie ani nejaké školské pomôcky nezaujímajú, aj keď sú pre nich dôležitejšie ako tie hračky, takže deťom hračky, no a neviem, manželke, kozmetika, nejaké oblečenie, niečo také praktické, no ťažko, no do kuchyni určite nie, lebo to by sa jej nepáčilo. A čo by ste si vyvedeli predstaviť ako taký ideálny darček pre vás? Ja ideálny darček, svetový mier, pokoj, kľud a zdravú rodinu, no, ale materiálne, ťažko povedať, neviem, niečo, nejaké oblečenie, kozmetika. Blíži sa nám čas vianočný, pomaly, ale isto. Nakupujete darčeky v predstihu, alebo všetko si necháte tak na tú takú poslednú chvíľu? Tak je také praktické veci, ako viac menej vnúčkám a tak už až tak nejak nie, o tom nejak, proste nerobím to nejak tak plánovite a tak. Len tak v rámci takej, by som povedal, takých klasických osvedčených oných darčekov už ja moc nerobím okolo toho. Sa mi zdá, keď sa tak si sadneme rodina a porozprávame sa a viac sa teda by som povedal, že lebo život beží, takže sa mi viac rád, keď proste sa podebatujeme, porozprávame, tak pri tých sviatkoch, to je mi najlepší dar aj pre mňa, možno aj pre nich. Tak. Blíži sa nám čas vianočný, ja chcem sa spýtať, nakupujete darčeky vopred, alebo si to nechávate na poslednú chvíľu? Polovicu darčekov už mám. Takže priebežne celoročne. Áno, čo sa mi páči, tak chytím, kúpim a odložím na Vianoce. Tak idete do obchodu, niečo vám udrie do očí a tak? Áno. Také. Aké sú to väčšinou darčeky? Sú to nejaké zážitkové, alebo pre potešenie, alebo praktické veci? Aj pre potešenie, aj praktické, ako čo treba. A čo váš taký darček, čo by ste chceli vy mať, taký ideálny? Ja už mám všetko. Keď schováte, nezabudnete potom na tie darčeky? Nie, lebo mám iba jeden flek, kde to schovávam. A taký tajný, nikto na to nepríde?
No, tak jediný prakticky, kde to zmestím? Skriňa? Nie, pod postelou. To mi napadlo ako druhé.